Zdravím ako môj respel, veď ťa pri ďalšom videu, tentokrát sme zhrali Rocket League. No ale čo to pridali medzi tým? Medzi tým odomkli konečne level 75 a trošku vyššie levely, takže ľudia som level 162, akože WTF. Pridali Rocket Pass, čo už mám zakúpený, ako som si boli všimnúť. Padajú tam celkom fajn veci, čo som si pozeral, tak akurát dobre urobený. Dnešto video si aj povieme, či sa oplatí kúpiť teda Rocket Pass alebo nie. Pridali nové auto v Rocket Passe, čože Maverick, vyzerá celkom fajn, za modrých. Za červených môže byť celkom, že vraj má mať hitboxy do minusu a skôr by mal byť prispôsobený na freestyle, ako keby na normálny gameplay. Ešte som s ním nehral, tak poďme rovno rankedy, počkej, dáme si toto 2v2, lebo že vraj to je obľúbenejšie, tak poďme 2v2. Oh, vyzerá celkom dobre odtiaľto. Inak v tom Rocket Passe to auto si viete vylepšiť v podstate tak, že budete hrať ten Rocket Pass, lebo od nejakého levelu, neviem od akých levelov, získate vylepšenú verziu a potom zase vylepšenú verziu tohto auta, čiže v podstate ako dlho budete hrať ten Rocket Pass, tak podľa toho budete mať vylepšené auto a podľa toho budete mať nové itemy aj. A zatiaľ celkom ako tak sa mi javí ako normálne auto úplne toto. Nejakože úplne, že nič moc, že extra, ale že nič akože úplne ani že zlého zatiaľ. Inak keby som veľmi divne hovoril ľudia, tak to je tým, že má úplne zapchatý skoro krk a neprúdi mi vzduch tane pre boha. Takže občas hovoriť je veľmi ťažké, ale nie som chorý, hej. Tak, dobre. Ale nie, gól asi. Á, škoda, škoda, skoro. Skoro mu to vyšlo, ja sa to snažil trošku viac. Som si myslel, že už on pôjde po tú loptu rovno, ale on nebol až tak vzadu. Či vpredu. Ale môže byť Elite Challenger. Pridali aj nové toto tituličky, ste si boli všimnúť, takže čakám na môj titul Crossbar Hero, ktorý si chcem určite odomknúť. Ten budem mávať, ešte je tam, že The Calculator, to ešte tiež si chcem dať. Dúfam, že sa dostajem ďaleko v tom Rocket Passe, lebo ten Rocket Pass, keď to mám porovnať napríklad s Fortniteom, lebo Fortnite má tiež Battle Pass, hej. Tak, my bad. Tak ťažšie sa zháňajú tie levely, ak keď mám takto pravdu povedať, ťažšie sa hraje ten pas ako vo Fortnite. Ako nie, že ťažšie, ale že do prdele. Ale že tie levely, tie tier upy sa získavajú o dosť ťažšie. Napríklad ja som tier 2 a ten battle pass má teraz tretí deň, hej, a to denne hrajem možno že tak hoďku a pol Rocket League, hej. Takže asi tak, no. Napríklad keď vo Fortnite získate veľmi dobré umiestnenie, viete sa dostať tým veľmi vyššie aj o 3 levely v týroch. Tuda keď vyhráte zápas, tak bohužiaľ musíte ešte vyhrať asi ďalších 5. Prehrávame už 2-0, halo! Halo! Nejak to predsa musíme dať, chlapče. To si nechytil, nevadí, ani ja by som to bolo, že nechytil, nevadí, okej. 3 minúty dokonca. Dokázali sme už o 4-0 aj otočiť tento súboj na 6-4, nie? Pamätáte ste diel? Takže myslím si, že toto ešte sa dá zvládnuť celkom. Dobre. No poď, prihraj mi to nejako, no tak to som neprihral. Ale toto mám, nemám, mám to, nemám to, až tak, že to mám, až tak, že to nemám dokonca. OK, dobre, ukáž sa, čo dokážeš ty. Dobre, to som to tam prihral tebe, týpek modrý. Ďakujem, ty si mi to prihral naspäť, tu máš. Prihrávočka, modrému, modrý. Nevadí. Poď, je to tam. Teraz počkaj, musíme ísť na to. 2 minúty do konca, chlapče, 2 góly, 2 minúty. To akurát vychádza, toto bolo písané v kalendári majskom, že toto otočíme, hej. Tak prosím ťa, nesklam majský kalendár, áno. Aj keď mám iné auto, vieme, že v živote som s ním nehral. Ale chápete ľudia, nemôžete sa vyhovárať na auto, to je niečo ako keď hráte poprvýkrát hru. Nemôžeš sa vyhovárať na to, že ju prvýkrát hraješ proste. Je to tvoja chyba, hej? Nemal si to zapnúť, ale nie. Ja som mu to zobral, ja som nevedel, že on ide po ňu. Ale nie. Ach jaj. Nevadí. Tak, tu máš. Tak, dobre, blokol som to. Mohli sme dať gól, ty vole, ja som to zobral, ja som debil, ľudia. Všetci do komentára, že Smilo je debil. Dobre, OK. Dobre, to je v pohode toto.
To je v pohode tiež toto. OK, ideme, hej. HALO! Toto není breakfast, halo chlapče! Toto není breakfast. Hej, chápeš? Dobre, počkaj, dobre. OK, minútu, to ešte máme šancu dať, hej. Musíš mať rádi, musíš mať sny. Dobrá. Môže byť, ja idem ešte toto. Škoda, neprihral mi to. Počkaj. Dobrá, je tam gól! Poď ešte, je to tam! Poď! Nice one! Výborne, ideme! Minúta do konca, my to ešte otočíme, chlapci! Ale nie, že televízor, hej? My to normálne, že otočíme, hej? Tak, ale sa mi ľúbite zadné svetla toho auta, sú dosť pekné. Nehovorím na ne nič, lebo sú vážne pekné. Tak, dobre, OK. Chlapci, poď, ale to... Nie! Dobrá, fú. Ty vole, tak toto... Normálne mi mráz po chrbte prešiel, ak sa tomu hovorí. Normálne nového mrázika normálne by mohli natočiť z toho, ako by prešiel mráz po chrbte. Normálne nový mrázik, normálne by sa ma teraz opýtal nejaký detko, či mi nie je náhodou zima, prejde okolo stromu a zrazu mi bude teplo. Dobre. No okej, tak poď teraz, čo sa tu teraz stane? Nič sa nestane. Ani s mojim životom sa teraz nič nestane. Save by smile! Bitch, takto sa tu robí, chlapci. Takto sa to u nás robí. Smajlová šanca, gól, 2-2, vyrovnané. Wow. Je to tam, chlapci. Musíš mať nádej, musíš mať ty proste. Ono to príde, ľudia, musíš si proste veriť a ty to vyrovnáš, hej. Teraz som taký motivátor, jak hovado proste, chápeš to? Nemôžeš sa vzdávať, lebo keď sa vzdáš, tak sa vzdáš proste, hej. Tak pomíneme, ešte to otočíme, ľudia. Ešte to otočíme. Ešte to dáme. Poď, 7 sekúnd, ďalší gól dáme. Poď, chlapče. Ja ti verím. Ale rip, nevadí, okej. Nevadí. Môže byť overtime. Aj keď prehráme v overtime, tak celkom fajn, lebo sme sa v podstate, sme to dokázali trošku vyrovnať. Toto skôr, takže aj tak som spokojný celkom. Môže byť. No, ukáza teraz, dobre. Tak, chlapče, to je moje. Poď hore. Tak, poď. Je tam! Smile goal! Lotočka, comeback is real! Wow, chlapci! Proste musíš mať nádej, musíš mať sny! Áno! Easy! Takto sa otáča hra! Strašne zle začneš a na konci hraješ jak boh! Kurte sa, level 162. Inak ten Rocket Pass, ak ste si boli všimnúť, tak pridáva plus 50% XP-čok, čiže aspoň trošku to pomáha k tomu Battle Passu. Ale inak dá sa zakúpiť aj kľúče Battle Passov, aby ste boli v tých tieroch rýchlejšie hore. Čož podľa mňa na to, že to končí niekedy v novembri či v decembri, podľa mňa asi sa tu bude kupovať, lebo podľa mňa taký hráč ako som ja to asi nestihne, tento celý Battle Pass. Ani neviem, že koľko XP-čok majú tie jednotlivé levely. Dúfam, že sa to nezvyšuje, lebo vážne z level 1, tier 1 tak, do tieru 2, to bolo proste pain. Tam asi 6 hier som musel hrať, aby som sa tam dostal. Tak poďme na to, teraz jak vyzerá úplne epicky to auto. Čo si blázon. Tak to je ešte väčšia motivácia dostať z toho ten level 70, kde je najviac vymaxovaný. Čiže tak asi OK. No tak poďme na to. Ne, nemám boost, chlapče. Nemám boost. Tak, dobre, výborne. To nedáš, lebo si noob, hej. Dobrá, typek, môj kamoško. Poď, dáme to preč, predsa. A teraz poď, odkopni to. Ty čo robíš v tej bráne, pre boha? Ty vole. Akože my tu nehráme aquabelly ani nič, takéto synchronizované plávanie tu není, hej, chlapče. To si vyhod z hlavy, to je iná hra. Tak, dobre. Poď, je tam. Nie, brvno. Och, jaj. Nevadí, stáva sa aj v horších rodinách, aj v lepších rodinách, samozrejme. Dobre, toto vôbec nie je dobre. Dobre, Smilo. Smilo zaistil bránu. A nemám vôbec boost. Ale snažím sa, hej. Ja sa snažím, a keď sa snažíš a nevíde, to nevadí. Hlavne, že ti to... Skoro, keby som tam bol rýchlejšie, nevadí. Prosím, ten boost mi nechaj, díky. Dobrá, dosť dobre, typek. Dosť dobre. Poďme, teraz to vyjde, zase brvno a gól!
Nie, nevadí, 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 to ani ja by som nedal asi, lebo tak divne sa skákala tá lopta. OK. Dobre, poď, dobrá, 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 dosť dobrá. Dobre, to máme. Chlapče, chlapče, chlapče. Dobre, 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 dobre. Tak, nevadí, škoda, nevyšlo mi to. On má dlhé auto, on má to isté auto, čo ja, on má toho Maverika hnusného odporného. Poď, takto sem to dáme radšej preč, lebo nebudeme sa predsa nejako tu zdržovať. Tak, rip, rip, blok, som chcel, aby to blokol, ale tak bohužiaľ nevyšlo. Je tu boost, prosím, že tu bude boost, prosím, že tu bude boost, prosím, boost, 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 dobre, nie je tam boost, rip. Nie, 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 moc som vybehol, moc som vybehol. Dobre, som ale zachránil si to na šťastie, len tak, tak, ale zachránil si to. A teraz poďme sa ide do brány. Bude gól? Nebude gól, Smilo. Toto nie je možné, teraz, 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 teraz nebude tiež. Všetko blokujú, svine jedny. Hajzli. By som ich všetkých dal na dereš. Keď vieš, čo je dereš, tiež napíš do komentára. Keď vieš, čo to je vôbec. Dobre, poď, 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 dobrá, dobrá prihrávka. Oh, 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 dám už je great pass, aspoň aby sa cítil trošku chalať, že wow, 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 to si jak dal dobre. Tak dáme to preč radšej, hej. Tak, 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 dobre. Chlapče, odkopni to. Dobrá, dobrá, teraz neby ja odkopávam to, chlapče, ja ťa nenechám len tak. Ja ti kriem chrbát, ak sa hovorí, teraz. Kriem ti zadnú kapotu, či ak sa to volá, je tam gol. Wow, nevidel som ho skoro vôbec, ale môže byť, ok, môže byť zatiaľ. Zatiaľ som veľmi spokojný, hej, môže byť. Taký celkom trošku lucky gol, ale aj takéto sa predsa rátajú ľudia v tejto hre, hej. Bohužiaľ, musíme si na to zvyknúť, hej. OK, no, tak poď na to ideme. Tak, a teraz gol. Rip, OK. Nevadí, nevyšlo, bohužiaľ. Chlapče, dobre, dobrá, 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 dobrá. To máš ty a toto nemá nikto. Nie, dobrý, dobrý si si dal, dosť dobrý gol si si dal, chlapče. Dobrý, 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 dobrý. Dobrý vlastný, to bol jeden z tých najlepších, akých som videl. Dobre si tam zaklincoval. Keby som to mal ja, tak ja by som to dal doľava hore, ale tak... Nevadí, no. Asi chcel dať dva góly, asi ho to veľmi lákalo, že dá nejaký ten ďalší gólik. Asi neviem, čo ho tam tak prinútilo. Asi ho to svedomie ho asi hrízalo, že dal gól do prázdnej brány, tak proste musel si ho tam dať. On proste, chápete? Aj ja to také občas, aj ja také občas mám. Tak poď preč. Je tam! Poď, je tam! Je tam proste! Easy! Smilo! Bum! Proste nechytateľne! Smilo zakotvil túto strelu do bránky a už vôbec nejde odkotviť sa, hej? Už sa nejde proste odkotviť. Tá strela proste, keď ju odkotvíš, tak to si frajer, lebo už tá dvojka tam zostaje navždy, hej? Rip, som si niečo popust. Nevadí, ale nezabraní to mojej strele, aby som vystrelil do bránky. Dobre. Tak poďme teraz, tak teraz, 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 teraz. Ale rip, nevadí, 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 ani teraz to nevyšlo. Dobrá, chlapče, dobrá. Nemám to, lebo nemám boost, sorry. Ale great pass, dajme tomu. Potrebujem ten boost, prosím ťa, ďakujem. Ale nie, ale nie, to nevyzerá dobre. Nevyzerá dobre, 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 rýchlo, rýchlo, blok, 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 dobre, dobre. Skoro si si dal ďalší gól, akože. Halo, ja nie som tu taký gól, že by som tu mohol rozdávať tie góly, hej. Tak prosím ťa, nedávaj si už tie vlastné, ďakujem. Dobrá, OK, rip, rip, nemám boost vôbec, nemám boost vôbec, nemám boost, chlapče. Vôbec ho nemám. Preč, dobre, fú. Dobre, dobre, 40 sekúnd, hej. 40 sekúnd, a ja vôbec nemám boost, a ja vôbec nemám boost. A ja vôbec, ja som úplne na suchu. Ja som taká rybka. Ja som ako taká rybka na sušku, hej. Aj na brúšku, prosím vás, nechajte ma. Ja chcem žiť svoj život, prosím vás, ďakujem. Dobre, dobre, a ako taký boost som ešte nazbieral. Dobre, nie, nie, dobre, môj červený typek to má. Chalan oranžový, červený, ja tomu hovorím červený, lebo oranžový je také moc divné. Hej, tým tímom, keby ste tak náhodou. Tak, dobrý blok, ktorý vôbec skoro nevyšiel, ale nevadí. Náš typek to má, to je hlavné, hej. Toto je vôbec nevyzerá dobre, toto vôbec nevyzerá dobre, toto vôbec nevyzerá dobre! V takýchto situáciách vôbec neviem zareagovať, vôbec dobre ľudia. To je úplne pre mňa... Ako keby proste som bol paralizovaný, prečo sa, už som mal dávno vyskočiť hore a mal som to odkopnúť. Ale proste ja som taký paralizovaný v týchto situáciách, že ja až do poslednej chvíli musím zostať na zemi, až potom sa musím zdvihnúť a dostať gól, chápete, no? Čo to kážeš, chlapče? Škoro, skoro, škoro, eškere, nevadí. Tak poďme zase ďalší overtime. My sa predsa overtimeom nebojíme, že? Tak, dobre, poďme. Z overtimeu sme raz zvíťazili.
Tak poďme vyťaziť aj teraz, že? Rip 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 rip. Dobre, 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 dobre. Fú, bez boostu som zase. Chaláne, kto mi kráde furt tie boosty? Akože toto sa takto nebude hrať s vami. Na toto ti akože kakám celkom. Ale toto odkopnem. Prosím ťa. Ja potrebujem boost, ďakujem. Ďakujem, si veľmi zlatý, si veľmi milý. To som chcel odkopnúť, nevyšlo to moc. Dám to preč. Dobre, to už iba na mňa asi toto. Prečo mi to bereš pre boha, keď vidíš, že to je čisto moja lopta, on proste mi to aj tak zoberie a urobí z toho 5-krát horšiu situáciu, ako by mohla byť, chápeš to? Tak. OK, dobre, stal sa s tým spokojný. Typek červený po to nejde. Ja potrebujem boost, prosím vás, ďakujem. A mohli by sme už dať ten gól sprostý konečne, že? Konečne nejaký ten sprostý gól. Nejaký ten sprostý gól by sa hodil. Chlapci, halo. Nejaké sprosté góly nerozdávame náhodou? Toto, že by bol sprostý gól? Není. Tak. Tu máš. Dobre, dobre, som ich donútil trošku urobiť taký fail. Taký tímový fail. Ty chlapče, čo tam robíš preboha? Čo tam robíš, chlapče? Ty si sa zblázil, ty si úplne čučulum, čučulum. Tak, dobre, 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 ako taký dobrý blok. Dobrý blok ďalší. Smilo, potrebuješ boost, zober si ho preboha. OK, dobre, dobre, dobre. Čo sa teraz stane? To mám, nechaj mi to! Všetko bereš. Si jak štát, ty vole. Všetko musíš zobrať. Všetko. Aj čo není tvoje. Poď. Rýchlo, poď, poď, poď. Toto musíme dať 2 minúty, hej? Zase taká istá situácia v podstate. Ja v týchto situáciách som strašne slabý. Ja občas neviem, kedy mám pušnúť a... To je najväčšia moja slabina, ľudia, už viete, čo je moja najväčšia slabina. Tieto situácie nemáte za čo, áno? Nemáte za čo. No takže Battle Pass sme pokročili tak, že no o asi 4 cm. Ale zase na tier 10 nemáte zase o 10% viacej boostu, keď ste v party. Takže myslím si, že keď to hráte s kamarátom, tak bude sa oveľa ľahšie zbierať tie levely. A ako by... odporúčam Battle Pass, alebo neodporúčam tento Rocket Pass. Keď hráš Rocket League aktívne, každý deň, tak ti ho môžem odporúčať, lebo podľa mňa sa dostaneš aspoň do tej 40-ky. By si sa mal dostať minimálne. Do tej 40-ky máš to napríklad vylepšeného ďalšieho Maverika s krídlom vzadu a nejaké nové vylepšenia, čiže celkom fajn, máš nové tituly, blbostičky, celkom fajn veci sú tu. Čiže myslím si, že celkom môžem odporúčať ten Battle Pass, keď to hrávaš aktívne túto hru. Keď to raz za čas zapneš, tak radšej by som do toho Rocket Passu až tak úplne nešiel. Jedine, keby si až veľmi chcel, tak môžeš, hej. Alebo keby si chcel to auto za 8 eur, či koľko stojí. Takže to je môj pohľad na Rocket Pass plus Rockety, nejaké sme si zahrali. Ľudia, ďakujem, že si to pozrel. Keď chceš nejaké nové diely z Rocket League, určite mi to daj vedieť dole do komentáru. A za každý like, komentár, keď si to robí, odber, veľmi potešíme sa v ďalšom videu. Čaute.